problémy. To vždy prináša tá konkrétna situácia. To neberiem ako problém, je to len vec, ktorú treba odstrániť a aby sme mohli fungovať ďalej. Takže extra nejaké veľké problémy, keď v tom zmysle slova beriem, tak nemáme nejaké extra veľké. Ako som už spomínal, vážne problémy veľmi tu nevidím. Vidím tu akurát zbytočné problémy, kde niektorí ľudia robia problém z toho, čo vlastne ani nie je problém. To je aplikácia organických hnojív. Jedna vec je, áno, zápach tam je, to každý vie. A ten, kto tomu rozumie, tak vie zhodnotiť, že to je to najmenej, alebo to je možno ten najväčší negatívny efekt, ktorý naša technika aplikácie odstráni, nehovorím úplne, ale minimalizuje. A nikde, ja som chodil aj po západnej Európe a nikde tú techniku nemajú lepšiu, ako momentálne je tu. Zahraničím som myslel Nemecko a samozrejme bol som aj v Dánsku, aj predtým, ako som nastúpil do tejto firmy, takže videl som, aká je tá technika a tá technika na minimalizáciu zápachu je priama aplikácia do pôdy. Priama aplikácia znamená, vlastne my v uzatvorených kontajneroch prevážame hnojovicu na naše pozemky, samozrejme čo najďalej od obce, aby sme minimalizovali ešte aj možný zápach. Máme tam dohodu, že minimálne 100 metrov od hraníc obce budeme aplikovať. Vlastne kamión privezie hnojovicu, ktorú prečerpáme do kontajneru a odtiaľ špeciálne cisterny, ktoré sú upravené a majú pôdny adaptér, ju vlastne aplikujú do pôdy týmto adaptérom. Takže ona je všetka pod povrchom pôdy a ten zápach je minimálny. Zhruba 8 až 10 cm. Na povrch pôdy to máte v plnej sile, dá sa povedať, a keď sa to aplikuje do pôdy, ťažko to odhadnúť, ale ja by som povedal, že až 90%. Niektoré zdroje uvádzajú možno 80%, ale takisto tým zabraňujete stratám živín a amoniaku. Keď aplikujete do pôdy, ostáva tam. Tie živiny sú potrebné na rozloženie pozberových zvyškov, hlavne na jeseň po zbere kukurice. Tam potrebujete, keď to nedodáte v organickom hnojive, tak to musíte dodať v priemyselnom, ktoré dlhodobé používanie priemyselných hnojív všeobecne známe, že poškodzuje štruktúru pôdy. Na miestach, ktoré nemôžeme aplikovať hnojovicu, nakoľko je to blízko vodného toku, vodného zdroja, alebo ten sklon pozemku nevyhovuje legislatíve, tak áno, tam ideme aj my týmto rôznymi druhmi priemyselných hnojív. Možno človek, ktorý nikdy nevycestoval zo Slovenska, tak neviem, možno pochopiť tú mentalitu, či už týchto severských krajín, alebo žil som aj nejaký čas v Škótsku, to môžem porovnať, tí ľudia sú veľmi podobní a naozaj tam to dodržiavanie nejakých noriem vychádza úplne prirodzene. Alebo morálka, tam toto slovo ešte nestratilo význam. Tu sa dodržiavajú vysoké štandardy, nakoľko je to známe, že dánsky systém na chov hospodárskych zvierat, dá sa povedať, je asi na najvyššej úrovni v celej Európe. Takže bez toho by to nešlo. Keby tam tá etika nebola, to je tiež jeden z veľmi dôležitých bodov k dosiahnutiu produkcie. Odborné slovo welfare alebo welfare je pohoda zvierat a keď sa dodržiava táto pohoda zvierat, zvieratá majú naozaj všetko, čo potrebujú, okrem krmenia, dostatok tekutín, samozrejme tú pohodu ustajnenia a prístup personálu, tak to zviera sa odvďačí aj vyššou produkciou. Takže toto oni pochopili, vyučuje sa to na vysokej škole XY rokov, takže áno, musím povedať, že je to na vysokej úrovni. Pôda je, viete, základný náš výrobný prostriedok, takže tam musíme si ju chrániť najviac, ako je to možné. To je krátkodobý pohľad, keď niekto si zruinuje svoj prostriedok, tak nemá šancu v tomto sektore. Používame hlavne
dánsku aplikačnú techniku. Nie len kvôli tomu, že majitelia pochádzajú z Dánska, ale keď chcete nájsť tú najlepšiu aplikačnú techniku na hospodárske hnojiva, tak ju treba hľadať určite v Dánsku. Nakoľko, keďže ich živočíšna výroba je na vysokej úrovni, oni museli tú techniku behom tých rokov vyvíjať a myslím, že tam nájdete to najlepšie na tento účel. Či sú to aplikátory hnojových tekutých organických hnojív alebo pevných namaštalných hnojov, rozmetadla. Keď si predstavíte, že nemusíte mať na miesto 4 cisterien máte len jednu a vlastne jeden prostriedok, ktorý ťahá tú cisternu. Vlastne tá živočíšna výroba je na vysokej úrovni, tak potrebovali na to aj, nemyslím ako do počtov, ale proste tá efektivita, produktivita, či už proste rôznych tých systémov, tak tiež potrebovali rázne riešiť aj otázku organických hnojív. Tak to bol, si myslím, že ten dôvod, alebo ten prvotný impuls, ktorý spôsobil aj rozvoj, alebo rozvoj tej aplikačnej techniky.